Ahojte, ja vás vítam. Dneska máme na stole Tapestry. Je to veľmi očakávaná hra od Jamieho Stegmajera, ktorý má nárovaší site, preto boli očakávania obrovské. A už teraz, ešte ani poriadne sme ju nehrali, ale sme počuli veľa dobrého aj zlého. Tak sa poďme sami pozrieť, čo sa ukrýva v tejto krabici. Dobre, takže Tapestry je hra pre jedného až 5 hráčov, takže možno aj solo, na to som celkom zvedavý, na hodinu až dve. Máme to od firmy Albi v češtine, čo je vždy super, keď chcete hrať s ľuďmi, ktorí nevedia anglicky. Tu nám máte vlastne na 4 listoch prípravu a priebeh hry, veľmi jednoducho popísané, čo má svoje aj výhody aj nevýhody. A toto je automat, to je pre solovú hru. Tiež iba 4 strany, veľmi zaujímavé. Uvidíme, čo je na tom pravdy. Potom tu máme vlastne takýto prehľadový list v dvoch kusoch, ktoré detailne vysvetľujú každú kartu alebo každú akciu. Varianta so stenou ríšou, OK. Tak, a tu na už máme karty civilizácií, pravdepodobne, ktoré budete reprezentovať. Sú to riadne veľké karty, čo ma teší, lebo dnešný trend dáva všetko na miniatúrne kartičky, sa mi moc nepozdáva. Vidíte, že je ich hafo. Materiál je pekný, drsný, kvalitný, čo sa mi páči. A máme na všetko aj sáčky, čo je výborné, lebo nemusíme dokupovať vlastné. Máme tu 3 tieto rôzne kocky. Máme aj štandardnú, ale potom sú tu aj 2 neštandardné. A máme tu balíčky kariet. Takže, toto sú karty technológií, ktoré vlastne budete vykladať a v danej fáze vám budú dávať daný efekt. Vidíte, že je ich dosť na to, aby robili každú hru trochu zaujímavejšou. Potom tu máme takéto 4 alebo 6 kariet s vysvetľovkami. A potom takéto karty úrovni 1 až 4. Tieto 4 reprezentujúce dané oblasti, v ktorých môžete robiť výskumy. Ďalej tu máme takéto 2 cheat karty, kde sú vysvetlené dané isté akcie. No a toto sú teda karty technológií, ja som to troška poplietol. Tá prvá kôpka kariet bola karty tapisérie, ktoré vykladáte na svoju hernú dosku, ktorým sa dostaneme, a toto sú teda dané karty technológií. Ešte tu máme aj tieto karty, karty rozhodnutí, to sú pre solovú hru. Tak a ďalší blok máme pekne zlepený. Takže v tom veľkom balení sme mali takéto žetóny alebo hexy, ktoré idú veľmi ľahko, čo je super. A vidíte, že tu máte aj, tie budú sa ukladať na hernú plochu. A máme tu aj časti vesmíru, takže bude sa dať hrať aj vo vesmíre. Ďalej tu máme karty hlavného mesta, pre každého jednu. Tu nás sa vykladajú potom tie karty tapeserii a vaše žetóny, ktoré vám umožňujú ďalšie bonusy. A máme tu aj na solo hru kartu s bežnou a ťažkou úrovňou. Takže dve možnosti pre solo hráčov. Máme tu aj karty blahobytu, alebo to je vlastne miesto, odkiaľ začínate. A tam si budete ukladať aj vaše dominanty, za ktoré potom budete ďalej získavať víťazné body. No a ako posledná v tom boxe bola herná doska, ktorá má 2 strany, záležiac od počtu hráčov. Väčšia a menšia mapa.
No a tu nám máme dôvod, prečo je táto hra taká drahá. Krásne otravne zalepené. No a tu nám máte vlastne už tie dominanty, ktoré budete získavať. Ohľadom týchto domčekov sa vedie veľa diskusie, že či to stojí za tú cenu. To už si musí zodpovedať každý sám, či sa mu to páči alebo nie. Ale je to celkom milé. No a tu nám máme klasické žetóny 4 druhov. Fajn, takže toto sú vlastne trhy. Ďalej tu máme farmy. Zbrojnice. A domčeky. Všetky sú poctivo zabalené, ale tak aspoň tie domčeky si ukážeme. Tie sú celkom podarené, nie sú to len nejaké také hrudky. Vidíte, že sú celkom pekné. Tak, ďalej tu máme aj žetóny pre každého hráča jednu. Teda okrem týchto. Toto reprezentujú vašu kontrolu na územiach, to si ukladáte na hernú plochu. Tak, môžeme si ich pozrieť aj bližšie. To sú dieliky, máme tu dva typy. To vyzerá ako nejaká veža alebo základňa. Toto sú klasické kocky. Tak a pre každého hráča tu máme aj žetóny jedla. To by malo byť kultúra, pracovník a samozrejme mince. Každý si na hernej doske bude posúvať svoje žetóny. No dámy a páni, to máme všetko vlastne z hry Tapestry, čo sa týka unboxu a ich komponentov. Dúfam, že video sa vám páčilo a my si túto hru rozhodne zahráme a pravdepodobne vám prinesieme dojmy z hry. Takže v budúcnosti môžete očakávať ďalšie video na túto hru. Takže majte sa pekne a prajem vám príjemný deň.